Nemocnica Bory má k dispozícii edukačné centrum, ktoré slúži nielen pre vzdelávanie našich zamestnancov, ale aj študentov a odbornej zdravotníckej verejnosti. Nachádza sa na -1. poschodí nemocnice Bory a je vybavené školiacimi a tréningovými miestnosťami. V týchto miestnostiach sa nachádzajú rôzne simulátory a trenažéry, ktoré slúžia na nácvik praktických zručností, či už medicínskych alebo ošetrovateľských. V učebných miestnostiach môžu svoje zručnosti rozvíjať sestry, lekári, praktické sestry, sanitári, zdravotnícki záchranári, teda celý zdravotnícky personál. Školiace miestnosti využívame na vzdelávanie zamestnancov. Realizujeme tu rôzne školenia, kurzy a workshopy. Noví zamestnanci pri nástupe do zamestnania tu absolvujú sériu adaptačných školení. Súčasťou nášho edukačného centra sú dve veľké konferenčné miestnosti, ktoré sú vybavené kompletnou konferenčnou technikou, dve menšie školiace miestnosti s televíznou obrazovkou, 4 tréningové izby, z ktorých 3 sú vybavené simulačnými trenažérmi, jedna oddychová miestnosť, dve šatne, ktoré sú určené pre pracujúcich študentov. Okrem iných miestností sa v edukačnom centre nachádzajú konferenčné miestnosti Tulipán a Lalia. Každá z týchto miestností má kapacitu pre 50 osôb. Tieto miestnosti sa navzájom dajú prepojiť, takže môžeme tak privítať až 100 návštevníkov. Školiaca miestnosť Zvonček s kapacitou 15 ľudí. Školiaca miestnosť Fialka s kapacitou 15 ľudí. Školiaca miestnosť Slnečnica má kapacitu 30 ľudí. Slúži ako oddychová miestnosť pre zamestnancov s TV obrazovkou a kuchynkou. V tréningovej izbe OAPIM, teda oddelenia anesteziológie, perioperačnej a intenzívnej medicíny, sa nachádza ošetrovateľský simulátor pacienta SUZI. Ten je navrhnutý na umožnenie realistických situácií pri výučbe poskytovateľov zdravotnej starostlivosti na všetkých úrovniach. Okrem iného sú tu nácvikové horné končatiny pre aplikáciu injekcie, resuscitačné torzá na ALS, BLS a rôzne iné trenažéry, napríklad aj na aplikáciu klizmy, na katetrizáciu a podobne. Okrem iného máme v edukačnom centre aj pôrodnícky simulátor matky a dieťaťa Viktória. Tento simuluje širokú škálu pôrodníckych situácií od raných pôrodných komplikácií a poporodných krízových scenárov až po negravidné scenáre. Tréningová štandardná izba slúži na nácvik jednotlivých ošetrovateľských výkonov s možnosťou využitia trenažérov na jednotlivé ošetrovateľské výkony. V tréningovej operačnej sále sa nachádza medicínsky celotelový simulátor HAL, ktorý je viacúčelový simulátor špecificky navrhnutý pre simuláciu realistických prípadov naprieč širokou škálou klinických oblastí. USG Mentor, virtuálne riešenie pre nácvik ultrazvuku, kombinuje realistickú ženskú a mužskú figurínu s vonkajšími orientačnými anatomickými bodmi. Laparoskopický trenažér, určený na tréning chirurgických zručností. Odborná zdravotnícka verejnosť má možnosť si prenajať priestory v edukačnom centre. Pre viac informácií kliknite na webovú stránku.